Na magistráte mesta Košice prebehla rekonštrukcia priestorov kancelárie prvého kontaktu. Hlavným cieľom modernizácie bolo skvalitniť služby pre občanov. Budú slúžiť hlavne na to, aby sa občania, klienti, ktorí prichádzajú na magistrát, mohli naozaj dobre cítiť, aby dokázali vybaviť anonymne svoje úlohy. A samozrejme pre nás je aj dôležité, aby sme pomohli aj samotným zamestnancom, pretože naozaj v minulosti tu boli v prachu, v prievane. Máme teda otevřený prostor, který je flexibilní, který nějakým způsobem je podstatně přívětivější i pro občana, že je podstatně přívětivější, efektivnější i pro tu vlastní práci. Zatiaľ úspešne prebehla prvá etapa modernizácie. Zámerom mesta je postupne rozšíriť a zmodernizovať ďalšie priestory vo foaje. No nie sme častými návštevníkmi tu týchto priestorov, ale páči sa nám to. Je to svetlejšie, je to ľudskejšie, je to oveľa lepšie, ako keď stojíte tak, kde pred okienkom, nejakým za skleňmi s malou kukaňkou. Takže fajn. No, svetla je tu pomerne dosť, takže asi to patrí k tomu, k tej práci tu celodennej pre tých ľudí, aj pre občanov. No, vyzerá to veľmi pekne, tak elegantne by som povedala. Dačo, páči sa mi to. Okrem nového mobiliáru a otvorenej dispozície jednotlivých pracovísk pribudol napríklad aj kamerový systém či systém na vyvolávanie klientov. Sú to pracoviská, kde vybavia občania od vecí okolo daní, odpadov až po ďalšie veci, ktoré magistrát vybavuje. Je to aj diskrétna zóna, to znamená v prípade, že klient chce súkromie, chce rozprávať s zamestnancami, tak má aj na toto vytvorené podmienky. Ja verím, že si to všetci užijú a že odtiaľ budú chodiť obyvatelia Košic spokojní, nie len, že vybavili všetko, čo potrebujú, ale že sa tu aj cítili dobre. Z magistrátu mesta Košice, Roman Martinský, Telke.